Rádio Regina Západ opäť otvorilo svoje dvere a pozvalo Skalných do obrátenej pyramídy na Mytnej ulici v Bratislave. Šnúru atraktívnych podujatí odštartoval generálny riaditeľ RTVS. Po 9-krát prichádzame za poslucháčmi s dňom otvorených dverí, lebo ja som vždy hovoril, že rozhlas treba nielen počúvať, ale rozhlas treba aj vidieť, aby poslucháči vedeli a videli, že ich obľúbení moderátori, speváci, muzikanti sú rovnako ako oni ľudia z mesa a kosti, lebo to naozaj zásadným spôsobom zvyšuje lojalitu a vernosť poslucháča k značke, v tomto prípade k Rádiu Regina. Počas celého dňa bežalo živé vysielanie, ale aj nahrávanie relácií, ktoré v Slovenskom rozhlase ešte len odznejú. Je to naozaj pestrá chuť vôni, ale aj vizuálnych vnemov a sluchových, pretože prezentujeme všetky regióny západného Slovenska. Do pyramídy zavítal aj predseda Bratislavského samosprávneho kraja. Nie náhodou, okrem iných sa tam prezentovala aj stredná odborná škola gastronomie a hotelových služieb na Bratislavskej Farského ulici. BSK je jej zriadovateľom. Rádio Regina je rádio, ktoré počúva generácia síce trošku staršia ako ja, ale mám rodičov, ktorí sú pravidelní poslucháči a myslím si, že si poctivo robia svoju robotu, majú svoju cieľovú skupinu, boli sme pozvaní, takže ako slušný župan som prijal slušné pozvanie a prišiel som pozdraviť kolegov. Robíme prezentáciu tých odborov, ktoré pripravujeme, že ako na budúce povolanie. Osobitne dôraz kladieme na tie odbory, ktoré sú žiaľ Bohu už dlhé roky v útlme a je tam nedostatočný záujem v celoslovenskom, alebo dá sa povedať, že v európskom kontexte. Takže preto hlavne propagujeme odbory cukrár, pekár a v tomto prípade aj mesiar. Do pyramídy si odskočil aj piešťanský primátor, ako prezradil, čakal ho totiž nočný beh hlavným mestom. Musím povedať, že aj od nás Piešťan sme tu mali zastúpenia, bola tu naša hotelová akadémia mesta Piešťan, na ktorú sme veľmi hrdí našich hotelierov a taktiež tu bola stredná záhradnícka škola, ktorej tiež s obdivom prizeráme nakoľko organizujú Viktóriu Regiu a tým by som chcel pozvať aj všetkých do Piešťan. A propos sezóna, aká je tá záhradkárska? Ešte stále do takého 10. 15. septembra robíme rezy kvoskovin, marhule, broskine, čerešne, višne, ringloty, slivky, mandle. A čo je hlavné, čo mnohí nevedia, robíme rez moruši. Do 15. septembra stále môžeme vysádzať jahody. Bezpečnú a plynulú jazdia mnohí vodiči aj vďaka zelenej vlne RTVS. Stojíme práve pred expozíciou historických motocyklov značiek Java, Javeta, Stadion, takže starší poslucháči si určite pamätajú. No a Tibor Markech je ten zberateľ, ktorý sa aj s rodinou venuje, sú z Hornej Stredy a opatrujú, zveľaďujú tieto stroje, sú funkčné. Jozef Banáš sa prišiel do pyramídy pochváliť s novou knižkou. Ja som bol pozvaný, aby som prišiel niečo porozprávať o romane Prebijem sa o Štefánikovi, ale nebudem sa samozrejme brániť ani iným témam. Ale tam bude kopa zaujímavých hostí, takže možno sa aj dostanem na rad. Cigánsky diabli to rozbalili v štúdiu aj pred ním. Ľudia boli veľmi zlatí, veľmi, veľmi príjemní. Bolo vidieť, že chceli vidieť rozhlas, že sa tu dobre cítili a že sme to trošku spríjemnili, takže máme super pocity. Veľmi ma teší, že tu je toľko ľudí a zvlášť to, že sme to robili pre Rádio Reginu, keďže každý, kto nastúpi ku mne do auta, tak hneď prvé vidí, že mám naladenú stále túto stanicu. Pani Repečová, vy ste vystúpili v programe priamo vo vysielaní štúdiu 2, ale teraz ste si to tak aj tu prešli a pozerali ste sa, čo v jednotlivých stánkoch sa prezentuje, aká je tu vlastne atmosféra, aká je teda podľa vás atmosféra tu dnes? No, vynikajúca, rozhlas je síce zvukové médium, ale je tu aj čo pozerať dnes, lebo prišli ľudia aj z Čiech, čo ma milo prekvapilo, z Moravy a všetci si ma pamätajú. To je neuveriteľné. Tak mi to dobre padlo, tak som si prišla pohľadkať dušu. A aj som napiekla. O 6 ráno som stávala a napiekla som slané, lebo všetko je tu sladké. Aký by to bol deň Reginy bez folklóru, bolo ho tam viac než dosť a jeho fanúšikom je aj programový riaditeľ rozhlasu Michal Zorianin. Vraj nič nie je poslucháčovi bližšie ako jeho vlastný región. Teší nás, že ľudia majú záujem o regionálne vysielanie. Niekedy dokonca to regionálne vysielanie viac naplňa úlohy verejnoprávnosti ako hlavný okruh, ktorý predsa len
musí byť zameraný tak viac všeobecne, ale Regina je naše zlato. Kto sa chce stať moderátorom, zaváhal, v pyramíde si to mohol otestovať, alebo sa minimálne stretnúť s tvárou, ktorá patrí k jeho obľúbenému hlasu. Ja som dnes pozvala pre našich poslucháčov a návštevníkov aromaterapeutku pani Ivetu Zaďkovú, ku ktorej si môžete tuto vľavo prísť ovoniať rôzne olejčeky, zaujímavé vône, ktoré nám pomôžu jednak zdvihnúť náladu, odstrániť stresy, upokojiť nás a pomôcť aj s rôznymi boľačkami a zápalmi. Myslím, že je tu toľko návštevníkov zatiaľ, koľko aj chodieva každý rok a myslím, že sa to stále bude zahúšťovať, pretože tým, že dnes je program až do večera v porovnaní s minulými rokmi, tak tí návštevníci si to tak rozdelili podľa jednotlivých vystúpení. Takže teraz myslím, že v štúdiu číslo 2, keď boli Cigánski diabli, Ida Rapajčová napríklad, tak bolo úplne plné štúdio, tak teraz bude o chvíľu nahrávka silvestrovského programu, tak dúfam, že to bude rovnako. Som veľmi rada, že poradne zdravia, ktoré zabezpečujem, nakoľko sa venujem zdravotníctvu, zaujali našich posluchačov natoľko, že je 17 hodín a oni ešte prichádzajú. Hviezdou Reginy aj Martin Jurčo, to pretože sa venuje hudobným reláciám. Moderoval aj záverečný koncert dvoch významných hudobných telies Test of Brass a vojenskej hudby ozbrojených síl Slovenskej republiky. Bol na ňom aj skladateľ Pavol Zelenaj, ktorému zahrali jeho skladbu Prázdniny plné hier. Ja som bol prekvapený, keď si túto skladbu pán Krejčí vyberal pre svoju kapelu. Nevedel som si dosť dobre predstaviť, ako to chce upraviť, ale myslím, že to urobil veľmi dobre. Vojaci počas koncertu obdarovali Reginu a Regina ich. Ten repertoár sa snažíme hrať hlavne ten tradičný, ale vieme, aký je dopyt po novodobej hudbe, po novodobých tendenciách, takže snažíme sa to pretaviť aj do nášho repertoáru a prispôsobovať sa aj ostatným žánrom, ako to robia aj iné zoskupenia, tak by som povedal, nie orchestra, ale zoskupenia. Čiže preto siahame po tej filmovej muzike, ktorá pri týchto plechoch vyznieva až veľmi dobre. Koniec dňa otvorených dverí bratislavskej Reginy patrí Standing Ovation a speváčke Miroslave Zahumenskej. Skladba Rainy Man je známa v podaní Glorie Gaynor alebo aj mladšej také spevačky Gary Halliwell a je to o tom, ako majú ženy nedostatok chlapov a zrazu príde veľká prietrž mračien a búrka a sami dobrí chlapi padajú z neba. Ako ste to naštudovali? Predsa len vojaci sú takí vážni ľudia, toto je humorná skladba. Dostala som noty text a stretli sme sa včera na skúške, dnes na skúške a bolo to. Z Bratislavy Martin Jurčo, Jančuška a Peter Horňák. Thank you.